Čaute! Nová kolekcia! Mám tu ešte zo pár noviniek pre vás brutálnych. Pozrite, prišiel nám aj takýto nádherný dámsky elastický kostým. Krásna jarná letná farba. Nádherne kombinovateľné, úplne jednoduchý. Je to elastický komplet, brutálny. Postupne nahodíme na e-shop. Potom máme ho, ukážem vám, ešte aj v bežovej farbe. Krásny komplet elastický, nádherný, pekne ladí z postav, úplne brutálny. Nohavice sú také trojštvrťové, úplne brutálny, krásny komplet. A potom som si ešte pre vás prichystal, aby som nezabudol. Tieto rifle, videl som ich oblečené, sú neskutočné. Fakt ako, pozrite, sú svetové. Nádherná farba, širší strih, môže byť vyšší pás, keď si objednete väčšie číslo, tak spustíte si na bedra, krásne sedia. A môžete, pozrite, takto ľahučko kombinovať. Podkašete tričko, pekne nám farebne ladí s tými teniskami na tom tričku. Úplne brutálny model, alebo prípadne môžete dať, pozrite, dáte mikinku, dáte vikinku do toho tenisky a bude to vyzerať úplne super. Dáte výraznú kabelku, napríklad červenú, bude to vyzerať úplne top. A ešte som si pre vás prichystal, pozrite, aj pánske veci brutálne. No a krásne, pozrite si s váčkami, nohavice, taký ľahučký materiál, už také jarné, letné. Dal som k tomu tenisky, basic tričko, tie sú úplne najlepšie. A pozrite, aj tá riflová bunda je úplne super, top k tomu. Jednoduchý, pekný outfit, takže majte pekný deň a všetko nájdete na našom e-shope. Čaute!